každoročne sa snažíme budovať, čiže není to len o tých nejakých prípravných prácach na sezónu, ale je to hlavne o tom budovaní, o tej revitalizácii, o tej modernizácii a tak ďalej. Tej práce je tu stále. My tú prácu tu vykonávame už 6 rokov. To, čo ich čaká, oni zbadajú už na pohľad. Určite ich tu čaká moderné vybavenie, moderný areál, proste, ktorý ozaj žije tou letnou atmosférou, proste. Tá exotika, ktorú sa tu snažíme tomu dodávať cez tie palmy, cez to plážové vybavenie, cez ten program, ktorý tu organizujeme, tak toto je to vlastne, čo tu tí ľudia dostanú akože v takomto momente, hej. A dostanú kvalitný servis, prídu do čistého areálu, uprataného areálu a je to jedno, či sa bavíme teraz o pláži, alebo či sa bavíme o kempe, ktorý stále revitalizujeme a tak ďalej. Celé dni proste tu trávime a to sa bavíme, že trávime tu celé dni nielen počas leta, ale my ich tu trávime už od februára, hej. Každodenne sa tu pracuje a tu je to vidieť. Teraz sa pracuje na bráne, vzadu v amfiteátri, na pláži proste. Ukočírovať takto veľký areál určite chce veľké odhľadanie a človek tomu musí venovať všetko. Am I dreaming? No, I'm living in my dream. Vitajte na Zelenej vode. Tento raj na zemi sa nachádza v Novom Meste nad Váhom. Je to beach bar resort s nádhernou piesočnatou plážou a pravými palmami. Skrátka slovenské jazero s príchuťou exotiky. Tento vyladený rezort sa podarilo vybudovať 3 slovenským podnikateľom, ktorí sa rozhodli splniť si svoj americký sen doma. Volám sa Radovan Ižolt, pracujem na Zelenej vode už asi 15. alebo 16. sezónu. Začínal som tu už v mladosti ako 15-ročný brigádnik. Bol som na druhej strane, kde som si prešiel všetkými požičovňami, prevádzkami, starostlivosťou o pláž až po gastroslužby. V beach bare sme vlastne 3 spoločníci, ja, Janko Kukuča a Janko Románek. Dali sme sa dokopy, ja tomu hovorím, partička 3 bláznov, ktorí len chceli dokázať, že sa to dá a že to ide. A že to je len výsledok toho, ako sa dá na Slovensku aj v gastronómii, aj v tomto celom biznise podnikať. V podstate beach bar sme dostali v takom, by som povedal, že schátralom a krachujúcom stave, kde rekreačné stredisko bolo už medzi zaniknutými. Začiatky boli veľmi ťažké, pretože sme mali krátkodobé nájomné zmluvy, ktoré nefungovali a až po dlhšej dobe sme sa dostali k tomu, že mesto vyhlásilo verejnú súťaž a boli sme jediní záujemcovia a tým pádom sme vyhrali areál rekreačného strediska Zelená voda na 5 rokov. Prakticky máme za sebou 3. sezónu. Beach bar resort sa skladá z viacerých častí. Okrem vstupného objektu s recepciou a sociálnymi zariadeniami je tu kemping s miestami na karavany a mobilné domčeky, taktiež požičovňa paddleboardov a vodných bicyklov či viaceré gastroprevádzky. Tento exkluzívny areál obsahuje prémiovú pláž s pieskom, ktorý vás pocitovo vystrelí do Karibiku so smaragdovým sladkovodným morom a peknými palmami. Každý rok musíme v podstate priviesť okolo 300-400 tón piesku, ktoré ručne rozhádzujeme, lebo nám ich vyplaví voda. Máme tu asi okolo 50 alebo 60 paliem, je to rozdelené na zóny, spodná plážová časť, stredná gastročasť. Snažíme sa, aby bol ten efekt taký exotický, aby ľudia mali pocit, že sú na dovolenke v zahraničí. V podstate cena vstupného nie je nejak premrštená, vie si tu prísť na svoje od mladých cez rodiny s deťmi až po staršiu generáciu. Nakoľko tu máme detské kútiky, každý víkend detská diskotéka, penové party, súťaže. Aj kemping máme prispôsobený skôr pre rodiny s deťmi ako diskotékové záležitosti. Zelená voda je rekreačné stredisko, ktoré má obrovský potenciál vďaka dostupnosti z diaľnice, dostupnosti z Bratislavy, od Žiliny. A obrovská výhoda je hraničná časť s Moravou. Takže našim takým cieľom je posúvať to stredisko ďalej, rozvíjať ho,
rozšíriť to možno o nejakú bazénovú časť, do budúcna nejaká ubytovacia zóna, aby sme vedeli zákazníkovi ponúknuť viac kvalitnejších služieb. Beach Bar Resort už dnes patrí medzi najatraktívnejšie destinácie v regióne. Je symbolom spojenia vízie, odvahy a krásnej slovenskej prírody. Vitajte v perle Považia. Beach Bar Resort. Zelená voda. Dnes sa opäť nachádzame na pláži na zelenej vode v areáli Beach Bar Resort. Je chvíľku pred sezónou, tou pravou kúpaciou. Dnes sa tu koná jedno z mnohých letných podujatí. Tie podujatia sú také všestranné, proste ponúkajú široké spektrum pre všetkých, každý si tu nájde to svoje. Takže dnes tvrdí chlapi trošku bojového športu. Je to dlhodobejší proces, ale také už vrcholné prípravy prebiehajú od včera, kedy aj Rastio Fraňo si začal teda voziť a chystať nejaké veci. Treba tu spraviť nejaké úpravy, aby to bolo pekné, takže pokosiť, nachystať stolíky. Čo sa týka gastra, to konkrétne ja neriešim, ale tak samozrejme aj gastro má nejaké prípravy, ktoré prebiehajú dlhodobejšie, keďže je to prvá akcia, ale tak na dneska to už bude všetko nachystané. I wake up early, punch the clock. 8 hours later, still feel stuck. Bills keep climbing, rent's too high. Working full time, barely getting by. Dnes tu organizujeme Cerberus Fight Night Open Air. Je to už 3. ročník. Je to gala večer bojových športov, zápasy v thajskom boxe, K1 a klasickom boxe. A sme radi, že to tu môžeme na Beach Bare organizovať, nakoľko je to fakt pekný priestor. Chalani z Beach Baru nám vyšli veľmi v ústrety, čo sa týka po organizačnej stránke. A proste tá zelená voda chytila druhý dých po niekoľkých rokoch, jak sa to tu všetko zmenilo, a sme radi, že Cerberus Gym tu môže zorganizovať takúto akciu. Chlapci z Cerberus Gymu a samozrejme je to v spolupráci aj s mestom, aj s Beach Barom, ktorý je tiež perfektne pripravený. Pripravili ďalšie pokračovanie Noci bojovníkov pod holým nebom. Chalani už majú s tým skúsenosti, toto je 3. pokračovanie, vždy je to na zelenej vode v amfiteátri, v krásnom prostredí na zelenej vode. Opäť vidíte upravené okolie, postavený ring, ľudia prichádzajú. Trošku máme teraz problémy s počasím, ale všetci dúfame, že sa akcia uskutoční, máme odložený štart. Ale ľudia sú nažavení. Je vidieť, že napriek nepriazni počasia oni prišli, chcú vidieť na zelenej vode ďalší gala večer Cerberus Fight Night. Ako sa vraví, dosť bolo kecov, nechajme hovoriť peste. Vyhlásime si hneď prvý zápas. Dve minúty a poďme si predstaviť oboch borcov. Modrý pomerom 3-0 víťazí Modrý roh Dušan Pernický.
Počúvate? Takže moje meno je Martin Hronček a mám na starosti gastrosekciu a dneska tu vlastne máme track country. Včera sme mali deň učiteľov, na ktorý sme sa pripravovali. Dnes to musíme všetko popratať, nech sme pripravení na víkend. Čaká nás veľa roboty, dneska prípravy vrcholia, ale určite to zvládneme a teším sa na to. Priamo v jednom areáli máme my svoju prevádzku, do ktorej trebalo vlastne doplniť všetok tovar, čo sa týka súdov, nealko nápoje, fľaškové nápoje, káva. Potom je tu prevádzka, ktorá je vlastne hneď za mnou. To je zmrzlina, ktorá tiež vlastne je súčasťou areálu. Treba aj nachystať terasy okolo toho, všetky tieto veci, aby ten areál vyzeral tak, alebo teda tá prevádzka tak pekne. Momentálne by som vedel rozdeliť to, čo sa tu deje na zelenej vode, do asi 4 úsekov. Jeden úsek sú parkoviská, takže chalani z parkovisk si tam zabíjajú kolíky, chystajú si to, ktorým samozrejme tiež pomáhame, požičiavame nejaké veci. Potom vzadu samozrejme festivalová rola, kde už sa stavajú kolotoče, stany. Samozrejme tiež im pomáhame s nejakými vecami a vzadu nakoniec v amfiku. Tam sa chystá vlastne bečkový stage, tanec slnka a ešte sa týka vlastne takto štruktúra aj samozrejme aj nás, keďže sme tu doma a so všetkým pomáhame a okrem toho budeme mať dneska aj otvorenú pláž, ktorej sa musíme venovať, takže musíme riešiť aj festival, aj pláža, aby všetko bolo na zajtra nachystané a šlapalo. Dnes u nás prebieha festival Track Country spojený s tancom slnka. Je to prvý úvodný festival sezóny, pomaličky sa to rozbieha, tak snáď budú ľudia spokojní. Paralelne pracujeme na tejto terase. Chceme ľuďom ponúknuť terasu s úžasným výhľadom na celý beach bar, na zelenú vodu. Bude sa to volať, že Panoráma, ktorá poskytne nádherný výhľad a bude slúžiť prioritne pre cyklistov, ktorí budú môcť byť v areáli, užiť si ten príjemný výhľad, občerstviť sa, ale zároveň sa nedostanú do areálu a nebudú musieť platiť vstupné. Môžem ti hádať z dlaní, máš hľadať tie chvíle. Viem, je tam veľa prianí, hadí, na ktoré hľadám veľa vied. Som trochu viac neznámy, vzdialený na míle. S tebou vždy odhodlaný, šťastie nájsť, kým príde. Tento rok sa v tomto nádhernom areále aj kúsok od zelenej vody, ktorý považujeme za typické slovenské more. A tento rok prvýkrát aj v rámci fúzie s festivalom Tanec slnka, je to aj množstvo motorkárov. Je úplne úžasné, ako sa dokážu motorkári, kamionisti spojiť v takomto nádhernom prostredí, užívať si dokonalú pláž s palmami pod slnkom pri zelenej vode a hlavne s bohatým programom. Za 2 dní je tu množstvo koncertov z prírodného programu, máme tu kolotoče skvelých stánkarov, výborné pivko, môžete sa tu nechať potetovať, môžete sa tu nechať opiť, napapať, čokoľvek chcete. Máme tu množstvo koncertov, medzi inými spomeniem minimálne skupinu Boniem, ktorá je tu v legendárnej zostave, okrem iných slovenských hviezd ako Alan Munín, René Randy a Cico Band, Ema Drobná, Palo Drapák a samozrejme aj menej známe kapely alebo kapely z regiónu.
Momentálne sme v polke júla, počasie nám moc nepraje, čiže preto je areál taký prázdnejší. Panorámu máme dorobenú, to máme novú prevádzku, ktorá tu bude, ale už sme ju chceli aj otvárať, ale zatiaľ to počasie sa to nedá, vlastne posúvame furt to otvorenie. Thought we had more, but now I see through. The love we had is now past due. Why does the rain echo my tears? Aj keď to teraz úplne tak nevyzerá, ale naozaj sme dneska riešili, že nebolo úplne tak dobré počasie. Už nám asi 4-krát dneska pršalo a rozmýšľali sme, že ako to bude so smenami, keďže máme tu aj veľmi veľa festivalov. Ja som sem chodila aj bez toho, aby som tu pracovala, pretože ma to bavilo sem chodiť. Vyzerá to tu proste ako menšie Chorvátsko. Takže naozaj, že v tomto okolí tu nie je nič lepšie podľa mňa. Sme radi, že 19.7. sa nám podarilo otvoriť, že tento bar Panoráma je niečo pred 9 hodinou, za chvíľočku otvárame brány. Dneska nás tu budú obsluhovať Jasminka a Miška. Ahojte, volám sa Jasmina a chcela by som vás takto privítať u nás na Zelenej vode na pláži Beach Bar Resort. Ja som tu dneska s mojou kolegyňou Miškou a radi by sme vás takto privítali, si k nám prísť posedieť, vychutnať si dobrú kávičku od Nespresso, miešané drinčíky, či už alko alebo nealkočapované nápoje. Veľmi sa tešíme na vás. Práve som sa dozvedel, že som prvý zákazník tohto fajnového baru na Zelenej vode a hneď ako som prišiel, tak sa mi veľmi páčila terasa a popravde to oceňujem, lebo je to jediná kaviareň na Zelenej vode, kde sa dá platiť kartou, takže keď zabehnete 25. kilometr z Trenčína, tak si môžete dať parádny espresso tonic. Takže na zdravie. Poslednú dobu verím len tebe a peniazom. Ešte raz, si jediná, ktorej verím s mojím. Všetci sme len takí, na čo povieme áno. Siedaj metro Čo? Pozdravujem všetkých, nachádzam sa na Zelenej vode na 2. ročníku festivalu Hudba žije. Krásne prostredie, krásne počasie, super ľudia, našlapaný program, veľké hviezdy, Kelin, DMS, Izomandias, PTK, IMT Smile a tak ďalej, takže krása. Ja si Zelenú vodu ako promotér pamätám ešte v rokoch 2012, 13, 14, keď sme tu otvárali sezónu a robili sme tu naozaj akcie s interpretmi, ktorí vtedy ešte len začínali, teraz už sú hviezdy typu Kali, typu Tina, typu Dara Rollins a podobný. A odkedy sa Radko s Jankom rozhodli, že naozaj do tohto areálu prinesú inú dušu a prinesú sem investíciu, ktorá sa presne odzrkadlila v tom, ako to tu vyzerá, aký je tu feeling, tak myslím si, že urobili sme aj my dobre, že sme sa spolu s nimi spojili.
kapela. Škoda, že zhorela. Vybrala sa hrať do hory, netušila, že vyhorí. Tak zhoria mnohé kapely, čo ľudia v meste nechceli. Majú vraj iné názory, nech si idú hrať do hory. Toto je Big Summer Fest, sú tu nejakí milovníci 90 rokov? Na tomto mieste, v Novom Meste nad Váhom, sa udeje veľké dvojdňové dobrodružstvo. V areáli Beach Bar Resort Zelená voda sa rozbehne veľká 90-ková show a pred sebou majú necelý týždeň plný príprav smerujúcich k festivalu Big Summer Fest 2025. Toto bude najlepší festival v histórii. Beach Baru. Akože čo sa týka Beach Baru asi áno, ale zatiaľ počasie moc nepraje, ale tak ľudia budú určite. Lebo kempisti sú, kempisti budú, tí to nezrušia. Ale tí ľudia s lístkami to už nezrušia, no, takže bude to obrovské strašne. Tak veľký festival a tak strašne sa ľudia na to tešia posledný rok a pol. Však vyslovene to si kúpajú ľudia k Vianocám tieto lístky. Lebo to sú fakt, že darčekové veci. To keď si zoberieš, že už aj ubytka boli vypredané skoro. Tak blázne. No, po Trenčín až po Piešťany. Nevieme úprimne čo čakať, lebo od tohto festivalu od takýchto veľkých akcií sa nedá úplne presne očakávať, čo sa stane, ale tak čaká sa veľa ľudí. A vlastne nejakou mojou pracovnou funkciou je teda stíhať všetko v bare, obsluhovať ľudí a aby teda to všetko fičalo, jak má. Moja pracovná funkcia v prvom rade na beach bare je byť barman, čo je vlastne asi aj moja najobľúbenejšia práca tuto. Nemám z toho nejaký stres úprimne. Myslím si, že sme tu dostatočne na to, tá stará generácia, na to, aby sme takéto veľké festivaly zvládli a všetko si myslím, že pôjde na jednotku a podľa plánu. Tu, áno tu, aj tu a aj tu niekde medzi bezpečnostnými páskami a kosačkami sa rodí festivalová mágia. Počasie ako z apríla, napriek tomu, že je koniec júla. Pondelok vietor, útorok dažde, streda mokré ponožky, presne takéto sú podmienky príprav na Big Summer Fest. Samozrejme pripočítajte hodiny nad počítačom, organizačné peripetie, tlaky z každej strany či fluktuácia rýchlo prepracovaného personálu generácie Z. Piatok. Prvý deň festivalu Big Summer Fest 2025. Hmla sedí nad areálom ako nostalgia nad kazetovým prehrávačom, ale vo vzduchu cítiť predzvesť dobrého počasia. Ránko? Podľa mňa ránko super, akože príjemné docela. Není ani tak zima, a keď má mikinu, ale však nevadí. Dobré ránko, super, zatiaľ kľudné. Uvidíme, ako sa to vyvinie cez deň. Stávala som teraz 6:30. Máme tu parádny festival Big Summer Fest. Takže všetko je super, tešíme sa na dnešný deň. Keď na mostoch zaznie prvý beat, bum, všetko sa rozjasní. Svetlá, farby, ľudia, čo tancujú, ako by nikdy nemali účet na TikToku. 2 dni, 2 noci, bez limitu, bez irónie. Len čistá, nefalšovaná zábava, ktorá vracia generáciu 90-tok späť, aspoň na víkend. A tí mladší? Tí sa konečne dozvedia, aký je rozdiel medzi C-čkami a CD-čkami a prečo sa nosili šušťáky. Transceptor Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник». A vitaj na lekcii histórie. V
V čase, keď sa platilo slovenskými korunami, cigaretky neškodili a iPhone bol Nokia, z každého reproduktoru hrali Blue, Safri Duo, E17, Captain Jack či Lou Bega. A to bola tá pravá atmosféra rokov 90., ktorú na zelenej vode naordinovali spolu s dočasnou stratou orientácie v čase. Prípravy máme ukončené, festival sa začal, takže pre nás gro práce už skončilo. Čaká sa na parkovanie, máme plný kemping, je plný parking, proste Zelená voda žije a je tu proste strašne veľa ľudí, čo nás samozrejme teší, aj keď teda samozrejme najviac ľudí je na festivale, ale tak sú ľudia u nás v kempe, sú ľudia u nás pri baroch, čo nás teda teší a to nás posúva ďalej. A čo prevádzkovatelia rezortu? Vybití ako baterky po diskotéke v Kultúráku. Cítim sa úžasne a nechcem s tebou robiť rozhovor, lebo už nevládzem. Od rana riešim iba dopravu. Druhý mi zase schovával mikrofón, ale všetko s úsmevom, lebo aj únava má štýl, keď ide o 90. Tým, že sa tomuto trendu venujeme už niekoľko rokov a robili sme podobné akcie s menším počtom ľudí v slovenských veľkých priestoroch, v zimných štadiónoch a videli sme, že to naozaj má svoj zmysel a sledujeme ten európsky trend, že 90. roky sa vrátili v rámci hudobnej scény a že mnohí DJ prerábajú 90. roky do nových podôb a verzií, tak sme sa rozhodli, že prinesieme na trh niečo, čo tu nikdy nebolo, návrat do 90. rokov na zelenú vodu, na miesto, ktoré milujeme niekoľko rokov a ktoré si zaslúži takúto akciu, aby bola. Takto sa robí festival, dámy a páni, s dušou 90. rokov a s energiou, ktorá vás vtiahne hlboko pod všetky vrstvy nostalgie a letnej zábavy. Beach bar, camping, stánky, koncerty, ľudia, Big Summerfest 2025, chápeš? Bol to iba sen, čo sa stal realitou. Predstav si leto na pláži. Tam, kde sa piesok medzi prstami mieša so zvukom motorov a drink v ruke chutí ako dovolenka, ktorú si práve našiel doma. Big Summerfest bolo jedno z najlepších podujatí, ktoré sa po dlhej dobe ukázalo na zelenej vode.
Návštevnosť bola vynikajúca, v piatok bolo 15 000 ľudí, v sobotu bolo 15 000 ľudí. Momentálne máme prípravy na Beach Bar Auto Show. Akcia je jednodňovým podujatím, ľudia prichádzajú v jeden deň na jeden čas, ale opäť sme pripravení, máme okolo 30 parkovačov, 5000 parkovacích miest. Počasie nám začalo konečne priať a vyzerá to, že Beach Bar Auto Show 4. ročník dopadne veľmi dobre. Prebiehajú nám prípravy od pondelka, dneska už máme len také finiše. Ešte sme dneska presúvali záchody za plot, pretože sem včera prišiel autodrom a práve v tomto momente prichádza ruské koleso. Tu v Amfiku sa toho moc nedialo, tak sme sem pridali tie kolotoče, aby tu bolo ešte viacej akcie, rozšírili sme si areál, aby sa tí ľudia viacej roztiahli. Beach Bar Auto Show sa venujem online, marketingu, tvorbe príspevkov na sociálne siete, vybavovaniu aut a starám sa o to, aká úroveň na tejto akcii bude s autami. Chalani momentálne dokončujú podstavy. Takže som rád, že už máme všetky tieto práce za sebou, areály nachystaní a zajtra už začnú prichádzať autá, hostia, stánky a už to pôjde len dole kopcom a už budeme bližšie ku koncu a už to bude len dobre. Toto nie je len deň na pláži. Toto je miesto, kde sa letná pohoda stretáva s koňskými silami, kde sa vôňa kávy mieša s vôňou benzínu a každý pohľad ti zdvihne deň. Čaute, Beach Bar Auto Show 2025. Dúfame, že si tu užívate túto krásnu atmosféru. Môžete sa tu napapať, napiť, prejsť sa, odfotiť sa. Počas leta tu máte mnoho možností. Ja tu zostávam v karavane s mojou rodinou a je to úplne úžasné. A stretnúť plno zaujímavých ľudí, DJov, a aj influencerov. V lete to je úplne úžasné, takže dúfame, že si túto akciu užijete a ahojte! Tu sa neporovnávame, tu sa obdivujeme. Každý motor má svoj charakter, každá karoséria svoj príbeh. Je tu len číra, charizma a show efekt, ktorý ti povie, áno, toto som chcel vidieť. Čaute, moje meno je Samuel, prezývkou Moon, som československý youtuber, ktorý má aj 1 140 000 odberateľov a aktuálne sa nachádzam na Beach Bare, kde som akurát dokončil rozhovor, kde sme preberali začiatok mojej kariéry, môj osobný život, môj život na internete a taktiež moje autá a autičkárskú komunitu ako takú. Je to perfektná atmosféra, máme tu 31 stupňov, dodržiavate pitný režim, ja ho dodržiavam a idem sa ďalej podpisovať, není čas strácať čas. Beach Bar Auto Show. Tam, kde sa drahé autá a relax držia za ruku. Smaragdové jazero pred tebou, super športy za tebou a ty presne uprostred v najlepšom letnom čase. Ako vidíte, návštevnosť Beach Bar Auto Show je tento rok naozaj veľmi veľká, čo nás naozaj teší. A okrem samotnej prehliadky aut sme si tento rok pre návštevníkov pripravili aj stánok merch s rôznymi nálepkami, pohármi, tričkami a samozrejme aj vôňami do auta. Akcia už je v plnom prúde, možno by som si dovolil povedať, že už aj za plným prúdom, keďže už je po obede. Tento rok sme mali 300 vozidiel, čo bol náš limit. Prišli všetky registrované vozidlá, čo mali prísť. Počet návštevníkov ešte neviem presne povedať žiadne číslo. Určite to bolo veľké číslo, s ktorým budeme spokojní a návštevnosť bola určite, dovolím si povedať, že rekordná. Fakt nesmierna vďaka či už návštevníkom, partnerom alebo ľuďom, ktorí to s nami robia, bez ktorých by sme to nedali. Chalanom z Beach Baru, proste, s ktorými to ťaháme už 4. rok, spolupracujeme a máme perfektnú spoluprácu. Príď zažiť deň, o ktorom budeš rozprávať celé leto. Krásne autá, nádherné ženy, pláž na Beach Bar Auto Show, presne toto je tvoje miesto. Slovenský Miami na plný plyn. Takto to vyzerá, keď sa leto na zelenej vode rozhodne urobiť poriadnu oslavu farieb. Na začiatku dňa nás vítajú dve veselé cirkusantky. A keď hovorím veselé, myslím naozaj veselé. Také, čo vedia rozosmiať aj toho, kto si myslel, že je ráno príliš skoro na zábavu. Baržina! Najlepšie pláži na zelenom lese, na zelenej vode. Na zelenej vode a
Ste super. Yes. A my sme tiež super. Áno. Ty si super určite. Ty si ty. Oni. Milí návštevníci, vítajte na 5. ročníku nášho detského festivalu Farbičkovo, ktorý sa nachádza v našom areáli Beach Bar Resort na Zelenej vode. Práve sme otvorili brány a počas celého dňa sa môžete tešiť na všelijaké atrakcie, vhodné pre deti aj dospelých. Nachádza sa tu malovanie na tvár, detský kútik, policajné kone, hasiči, armáda Slovenskej republiky. Máme tu parádnych cirkusantov, ktorí celý deň budú robiť program. Určite si prídu na svoje všetky vekové kategórie. Vyvrcholením programu bude vystúpenie Alana Murína, ktoré bude o 5:00. Ale festival nie je len o programe, je to aj o ľuďoch, ktorí ho pripravujú. Už od rána, ešte kým sa prvé deti zobudia, tu pracuje veľká rodina, rodina Beach Baru. Ich kamaráti a pomocníci stavajú, nosia, nafukujú a ladia každý detail, aby bol dnešný deň taký čarovný, ako si zaslúži. Moje ráno začína, keď je takýto festival Farbičkovo, už o nejakej 7 hodiny ráno, kde už pomaličky otvárame si každú prevádzku, chystáme, aby sme boli pripravení na tú 9 hodinu, kde už sa potom areál otvára. Gastroprevádzky si musím každú jednu obehnúť, aby tam boli zamestnanci pripravení, všetky veci podokladané, spravené a v podstate, aby sme mohli potom začať fungovať. A teraz, priatelia, sa to začína rozbiehať naplno. Všade sa prechádzajú chodúlisti, deti súťažia, bager má svoj veľký nástup a zrazu je to celé jedno veľké dobrodružstvo. V kreatívnej zóne sa miešajú farby v maľovadí na tvár a vznikajú tam malé umelecké diela. Vedľa toho sa valia veľké bubliny, ktoré sa snaží každý chytiť. A keď je čas na poriadnu dávku adrenalínu, prichádza na scénu show Robošov s kaskaderskými kúskami, ktoré ani na jarmoku len tak neuvidíte. To všetko vedie k veľkému finále. Už onedlho začne koncert Alana Murína. Moje meno je Romy a som veľmi rada, že moje štúdio Elize je aj tento rok súčasťou tohto detského festivalu Farbičkovo. Nájdete tu detskú zónu v štúdiu Elize, cirkusantov a samozrejme aj rôzne rodinné a tanečné súťaže, ktoré mám tento rok na starosti opäť aj ja spolu s moderátorom Ríškom. Dneska sme tu na Setničkovej Tatre 815, ktorá je obenená. Máme tu na ukážku aj malý ľahký prenosný gulomet, značky Minimi. Máme tu samopal vzoru číslo 58. Pred hasickou automobilovou striekačkou CAS 32 a nachádza sa v nej aj technické vybavenie k tomu zásahu. Pozdravujeme vás z Akadémie Amakids, kde trénujeme s deťmi mozog, pamäť, sústredenie, kreativitu, logické myslenie, ktoré detičky využijú do celého života. My sme show Robošov, umelci k lopatám, tešíme sa, že sme boli pozvaní na Farbičkovo fest. Máme tu náš bager, Bagriela Bagroviča a máme pripravené 3 robošské cirkusové vstupy. Priatelia, takto vyzeral deň, keď sa farby, smiech a rodiny stretnú na jednom mieste, kde? Na Zelenej vode v Beach Bare na Farbičkove. Neboj sa, zvládneme to spolu. Aj keby sa vychytili čerti proti nám, chudáci majú smolu. Nemusíš mať premyslený plán, proste ver mi a nepozeraj sa dolu. Vstávačky zo zeme toľkokrát, doteraz som za tebou, padáš do rúk. Aj keď sa to strašidelné zdá, sloboda čaká, poďme otvor krídla a leď, celý svet na teba čaká. Ver mi a viem, že človek sa niekedy hľadá, ak sa ti zdá, že je okolo iba tma, vtedy zasadili ťa a môžeš rásť, tak poďme vyleť, ako slnko nad morom. Svieť a uvidíš, že nie je náhodou všetko,
čo sa stalo, sa stať málo. Spomienky žijú mysli. Tak vítajte na 26. ročníku Country Lodenica. Tentokrát už po niekoľkýkrát, teda zhruba po druhýkrát na Zelenej vode tu v Novom Meste nad Váhom. Beach Bar Zelená voda, dobrý deň, vítam vás. Teraz máme poslednú akciu Festival Lodenica. Kemping je pripravený, čiary sú vytýčené, tak už čakáme iba na vás a budete sa s nami tešiť, je to, hovorím, posledná akcia. Leto zo začiatku bolo slabšie, ale potom sa to už zrýchlilo a mali sme veľa super akcií. Tak my tu máme kolektív celkovo úplne super, aj šéfkovci sú úplne super. Užívame si posledné dni leta a zabavme sa medzi sebou a spríjemňujeme deň zákazníkom. Počasie nás zatiaľ nepraje, ale to nevadí. Preto sme si tu vlastne postavili ten stán, čo vidíte za mnou, kde máme autíčko, v ktorom vlastne robíme ovocie, nejaké nápoje vlastne pre ľudí, aby nemuseli stáť v tom daždi. Prípravy na lodenicu už finalizujú, väčšina areálu je už pripravená. Máme tu zhruba 20 ľudí, ktorí pripravujú festival a za nami vidíme gastrozónu, ktorá sa finalizuje, postupne stánky prichádzajú a všetko sa dáva dokopy na to, aby sme začali o 12. hodine. Finished school, shot one knee, became a fool, took a bullet from stealing cars down Birmingham. My mama always went to church, but you soon find out what her reasons were. She got caught at the local motel with the preacher man. Festival Country Lodenica je známy tým, že je to festival, ktorý zbližuje, a to nie len ľudí, ale aj celé generácie, mladí, aj starí, tých, čo vedia hrať na gitare, a aj tých, čo nevedia hrať na gitare alebo nevedia spievať. Čaká nás v podstate 3 dni nabitého programu, čakajú nás 1000 ľudí, 1000 usmiatých tvári, asi veľa pív a asi veľa dobrej zábavy, muziky, takže sme radi, že sa to podarilo a už teraz budeme plánovať, čo sa podarí o rok. Ešte chcem dať do pozornosti, že okrem tohto hlavného stageu, kde sme teraz my, tak sú k tomu aj ďalšie 2 úžasné stage, ako Beach Stage alebo Tuli Stage, desiatky a desiatky koncertov skvelej muziky. Vráti sa král, sa hľadá stálo, radosť a zľadosť vrátia sa k nám. Verí sa, stačí len málo, uveríš bláznom, blázon si No, dneska je tak škarečie, ale je tu veľa ľudí. Ale uvidíme večer, čakáme viacej. Hádam sa to splní. Od západní hranice ve fronta studená a on má srdce chladnější než sníh. Červenej a spavá ramana a podrážkama brousí v kolejí.
udalostí. Špeciálna udalosť na špeciálnej ulici.